Oravská knižnica Antona Habušťáka prichádza s 11. ročníkom čitateľskej súťaže Kniha Oravy. Opäť tak máte možnosť nominovať podľa vás tie najknihy do tejto súťaže. Musí však ísť o také, ktoré boli vydané v roku 2018 a sú späté s regiónom Orava tematicky alebo osobou autora textovej či obrazovej časti. Nominácie môžete odovzdať do 28. februára a nominačný list nájdete na webe knižnice alebo priamo v knižnici. Všetky informácie o najnovšom ročníku sa dozviete na uvedenej internetovej stránke. Stredná odborná škola Polytechnická v Kňažej pripravila 21. februára pre žiakov 7. a 8. ročníkov základných škôl už druhý ročník regionálnej zábavnej súťaže Technický šikula. Ten prilákal 40 súťažiacich z 20 základných škôl z celej Oravy. Žiaci boli rozdelení do troch veľkých skupín. Počas 180 minút sa snažili na jednotlivých stanovišťach vyriešiť čo najrýchlejšie zadané technické úlohy. Úspech závisel aj od efektívnej tímovej spolupráce. Technický šikula pozostáva z troch stanovíš. Stanovišťa s teoretickými úlohami pozostávajú zo 7 úloh, ktoré sú ohodnotené určitým počtom bodov. Sú to teda hlavolami, logické úlohy, ale všetky tieto úlohy sú tvorené tak, aby rozvíjali u žiakov technické myslenie a ich technickú tvorivosť. Na praktickom stanovišti žiaci musia fyzicky vyrobiť model autíčka z mechanickým pohonom podľa technickej dokumentácie. A jeho funkčnosť bude odskúšaná na skúšobnej dráhe, kde súčasťou hodnotenia bude aj dĺžka dráhy, ktorú autíčko prejde. Najlepšie družstva a školy budú ocenené vecnými cenami, ktoré nám do súťaže venovali naši partneri, s ktorými pracuje naša škola v systéme duálneho vzdelávania. Hlavným cieľom súťaže je vzbudenie záujmu žiakov základných škôl o technické odbory a tým pomôcť podnikateľom v strojárenskom priemysle. V neposlednom rade ide tiež o propagáciu odborného a duálneho vzdelávania. Klub slovenských turistov Orava v spolupráci s mestom Dolný Kubín zorganizovali v nedeľu 17. februára už 16. ročník turisticko-lyžiarskeho prechodu Dolnokubínska stopa Zimné trnkobranie. Za vydareného slnečného počasia sa 75 turistov z Dolného Kubína a blízkeho okolia vybralo na 12-kilometrový okruh z Kuzmínova smerom na Hrádok a späť. Pod Hrádkom na nich čakala vatra a opekaná slanina. O niekoľko hodín v cieli na chate Kuzmínovo si zas vychutnali tradičný guláš. Aj keď počasie ponúklo dokonalé výhľady na okolité pohoria, snehové podmienky neumožnili absolvovať trať na bežkách.